rád, že dnes pred kamerou môžem v tejto rubrike privítať, no myslím za posledné roky najkrajšiu respondentku, akú som mal pred kamerou. A to nie je lichvotka, ja to hneď vysvetlím, pretože mám pred kamerou momentálne misku. Teda dá sa povedať, že máš od tej krásy aj papier. No a teraz ale skôr, ako budeme rozprávať o tej súťaži alebo súťažiach, povedz nám vlastne niečo, dá sa povedať o sebe, odkiaľ si, kde si, čo, kde študuješ, kde pracuješ, aby sme ťa tak trošku poznali. Takže moje meno je Frederika Antalová, bývam v Žarnovici a mám 17 rokov, ale za chvíľu oslavujem 18. narodeniny. Na rok. No, o 8 dní. Za chvíľku, aj tak. Áno. A navštevujem gymnázium Františka Švantnera v Novej Bani. Uh-huh. A tento rok maturujem a pripravujem sa na vysokú školu. Uh-huh. Čiže a teda keď sme už pri tých školách, kde, kam ideš na tú vysokú? Kde by si chcela, čím by si chcela pokračovať? Chcela by som sa dostať na Univerzitu Komenského v Bratislave na štúdium práva. A to by som vyskúšala teda aj v Trnave a potom ešte možno psychológiu. Uh-huh. Bez príjmačiek podľa príjmu. A čo chceš byť, čo chceš robiť v živote teda? No ideš študovať právo a chceš teda aj v tejto oblasti? Áno, najradšej by som teda vyštudovala to právo a potom by som sa stala notárkou alebo advokátkou. Uh-huh. No ešte uvidím, ako sa to vyvinie všetko. Dobre. Frederika, tak už som teda niečo povedal, predstavil som ťa v tom zmysle, že si miska. Máš za sebou možno aj ako na základnej škole, ako taká študentka, nejakú inú za sebou súťaž krásy. Alebo toto bola prvá, dá sa povedať, a hneď si aj zvíťazila. Toto bola moja premiéra, aj keď bola som pred pár rokmi vybratá ešte aj na Miss Eden do finálovej 12-ky, ale kvôli zdravotným problémom som sa vtedy nezúčastnila vlastne toho nejakého prípravného kola alebo konania. Áno, konania, uh-huh. Tak preto som sa potom nemohla zúčastniť ani v finále. Uh-huh. A čo to bolo to, ten Eden, teda, kde to, čo to bola za súťaž? Konkurs bol v Bratislave, na ktorom ma vlastne podľa tých ich požiadaviek vybrali a v finále sa tiež odohrávalo v Bratislave, to bolo iba slovenská mis pre dievčatá od 16 do 20 rokov, myslím, bolo. Táto súťaž, na ktorej si bola, teda zvíťazila, o ktorej sa teraz ideme rozprávať, tam si sa prečo prihlásila? Tak už si síce si chcela ísť na jednu, ale zvyčajne tam býva odpoveď takýchto misiek, že ma do toho niekto prihlásil, že ma niekto nanútil doslova kamarátka alebo prihlásila nevedomky. Ja som si túto súťaž vlastne vyhľadala, našla sama. Minulý rok som sa ešte neprihlasovala, pretože som to chcela sledovať, ako sa to bude vyvíjať. A potom necítila som sa ešte taká zrelá, aby som absolvovala takúto súťaž. Ale tento rok som si už poslala prihlášku, bola som na castingu a vybrali ma. Hovoríme minulý rok. 2013, hej? Vlastne, tak, bo už máme 2014. No, jasne. Dobre, no a teraz vlastne povedzme, čo to bola, kam si sa to prihlásila, čo to bola za súťaž a kde bola tá súťaž? Prihlásila som sa na Miss Junior, ktorá je spojená aj pre Česku, aj pre Slovensku republiku. V súťaže sa môžu zúčastniť všetky dievčatá od 15 do 20 rokov. A je to vlastne, ako by býva slovenská Miss pre staršie dievčatá, tak toto je Miss pre juniorky, teda pre dievčatá, ktoré navštevujú už strednú školu. A kde to bolo? V Čechách? Áno, sústredenie sa odohrávalo tento rok v Čechách, vždy sa to odohráva v nejakej inej oblasti Čiech, tento rok to bolo v Špindlerovom mlyne. Uh-huh. No dobre, tak nám teda všetkým popíš, ako to tam vyzeralo, respektíve ešte tie prípravy, tvoje prípravy na túto súťaž, čo všetko si musela teda absolvovať za seba, ako po svojej stránke, možno vizažistickej stránke, až potom samozrejme po tú organizáciu, po tie predkola, výberové kola a podobne. Mojou úlohou ešte predtým, ako som odišla na sústredenie, bolo každý týždeň posielať krátke video, v ktorom zhrniem to, čo som v ten týždeň urobila pre seba, pre svoje telo, možno nejaká príprava na mis.
Tiež som si spisovala každý deň jedálniček, všetko, čo som daný deň zjedla a vypila. A to potom hodnotili dietológovia, pretože hlavná myšlienka tejto súťaže je boj proti anorexii a bulimii. Tak bolo neprípustné, aby nejaká finalistka touto chorobou trpela. Takže sledovali, či sme prijali dostatočné výživu každý deň. A potom som si ešte musela pripraviť voľnú disciplínu. No a bolo niekde, asi bolo samozrejme nejaké výberové, alebo predvýberové kolo, týchto to si absolvovala, no tak samozrejme, že ťa vybrali. Áno, casting bol v Bratislave hneď po skončení Miss Junior 2012, kde som vlastne sa dozvedela, že som bola úspešná a že som bola vybraná teda medzi finalistky. A v Čechách... A to ma zaujíma, ešte kým sa dostaneme ďalej, čo to tam s vami robia? Na takom castingu. Čo všetko si tam musela robiť, ukázať, doniesť? Alebo... Priniesla som tam so sebou nejaké svoje profesionálne fotky. Posielajú sa, alebo mala som si so sebou priniesť fotku profilu tváre, fotku celej postavy a nejakú fotku oblečení, nejakú fashion fotku. Potom sme sa rozprávali, čo by som teda chcela dokázať, aké sú moje záujmy v prípade toho, že by ma vybrali, čo by som predviedla vo voľnej disciplíne. Potom sme sa mali prejsť na vysokých opätkoch a to bolo všetko. Mm-hmm. Dobre, tak sme sa dostali cez tieto takéto výberové kola až do toho finále, kde kedy bolo finále a čo tam? Sústredenie, ako som už spomínala, prebiehalo od konca októbra do začiatku novembra v Špindlerovom mlyne. A potom na šiestý deň po sústredení sa konalo na tom istom mieste finále. Uh-huh. No a čo ste tam robili týždeň na sústredení vlastne? Týždeň, ako sme boli na sústredení, sme mali stále nabitý program. Začínali sme ráno o 7 a väčšinou sme končili okolo 11 až polnoci. A čo tam s vami robili? No tak to ma zaujíma. Toľké hodiny? Tak, každé ráno sme začínali rozcvičkou. Vlastne každý deň sme mali pripravený nejaký program, aby sme cvičili, chodili za nami rôzne české osobnosti, napríklad aj zo športu, s ktorými sme potom mávali napríklad aerobik, zumbu. Aerobik a zumbu sme cvičili aj v miestnom akvaparku pri bazéne a potom v bazéne. Každý deň sme mali na programe nejaké fotenie, pred ktorým nás naličila nejaká vizážistka, učísali nás kaderníčky. Potom sme mali pripravené ešte rôzne aktivity, chodili sme napríklad aj na turistiku, mali sme výlet lanovkou, neskôr nás navštívil napríklad dietológ, ktorý nám povedal hodnoty našich tuku a svalu v tele. Potom... A toto sa rozprávame o tých už 12 dievčatách, hej? Áno, 12 dievčat, ktoré bolo vybratí na základe tých castingov. Čiže takýto, toto bol váš celotýždenný program, takéto rôzne aktivity? Ale hlavné bolo pripraviť sa na finále. Prišla za nami choreografička z Českého národného divadla, ktorá s nami pripravila 4 spoločné tančiky a na hudbu z rôznych muzikálov a potom sme si ešte trénovali najmä chôdzu na promenádu v plavkách, spoločenských šatách. Chodili za nami modní návrhári, ktorí navrhli šaty na finálový večer a prerábali ich ešte presne podľa našich mier. Čiže, no a teda poďme už na ten večer, finálový večer, ako to tam vyzeralo, ako to vyzerá v zákulisi takej mis? No tak v zákulisí mis bol chaos, pretože nás bolo 12 dievčat, ktoré bolo treba stále dolíčiť, dočesávať. To ste mali každá, ste mali svoju stylistku? Nie, práve že... Jedna na všetky? Áno, jedna stylistka, jedna kaderníčka na všetky. A tak aj tieto mali dosť náročné a potom ako každá z nás sa prešla po mole, či už v plavkách alebo v spoločenských šatách, tak sa musela hneď prezliekať na ďalšiu disciplínu. A... Takže, no, a teraz, no a čo teda z pohľadu toho diváka, čo ste tam robili, akými disciplínami a čo si ty teda vybrala ako tú voľnú disciplínu, čo si robila?
voľné disciplíny sme prezentovali pred porotou deň pred finále. Aha, takže to nebolo súčasťou toho? Bolo, ako dávali nás za to bodové ohodnotenie, ale už pre divákmi na finálový večer sme nerobili voľnú disciplínu. Mhm, čiže to bolo len také predstavenie pre divákov, už táto disciplína viac menej? Áno. Ja som si vybrala ako voľnú disciplínu jumping. Čo to je? Na jumping som sa pripravovala v Žarnovici. Chodila som pravidelne na hodiny jumpingu. To znamená, že som skákala na trampolíne, do hudby, v podstate tancovala do rytmickej hudby. Čo si to je voľná. A ostatné disciplíny boli také bežné, ako sme zvyknutí z MIS. Áno, otvárali sme vlastne finálový večer všetky spoločným tancom. Potom nasledovala prehliadka v šatoch, ale ešte nie spoločenských. Medzi tým vlastne sme mali ešte aj promenádu v plavkách, zase nejaké spoločné tance. Každá z nás absolvovala rozhovor. A večer sme završili vlastne promenádou v spoločenských šatoch. Mm-hmm. No a teraz hádam by bolo dobré povedať tým našim divákom, čo si ty vlastne vyhrala. Aký je tvoj titul momentálne? Ja som získala dva tituly. Mojím prvým titulom bolo prvá vicemis za Slovensku republiku a druhým bola výhra v Miss Internet za Českú a Slovensku republiku. Mm-hmm. Čiže pochopil som to správne, že sa tam vyhodnocovalo Miss Česko-Slovenska a potom zvlášť za Slovensko, zvlášť za Čechy a ešte tam boli aj misky ako to, čo si vyhrala, teda internetová Miss, novinárska Miss, Miss divákov a tak ďalej? Áno, ale nebola jedna Miss Česko-Slovensko, bola iba Miss Česko, Miss Slovensko, aha, prvá vice Miss Česko, prvá vice Miss Slovensko a Miss Sympatia a Miss Internet. Mm-hmm. A ty si teda za Slovensko prvá, najkrajšia za Slovensko. Druhá. Ja je vicemistrovka, druhá, jasné. A plus ešte si vyhrala to hlasovanie internetové, áno, že si sa najviac páčila na internete tým tvojim fanúšikom. Áno, povedzme. Najviac ma podporili vlastne kamaráti a ich známi. Uh-huh. Aj vieš, koľko tých hlasov si dostala a koľko dostala tá prvá, teda, či to si nejak nezisťovala, že okoľko si... A tam bol veľmi tesný rozdiel medzi mnou a medzi víťazkou, ktorá vyhrala vlastne Miss aj za Českú republiku. Uh-huh, čiže, takže ste rovnako pekné. Hej? No to som sa chcel dopátrať. Čo by si, taká možno filozofická otázka, čo by si, kvôli čomu by si ešte išla na takúto súťaž? A možno to sa ťa neskôr spýtam, či pôjdeš na nejakú takúto ešte súťaž? A opačne, čo ťa sklamalo na tom celom, na tom možno zákulisnom niečo? Ja si myslím, že ma nesklamalo nič. Ja som bola so všetkým spokojná a páčilo sa mi to a dalo mi to veľa. Najmä mi to dalo to, že som sa zoznámila s veľa zaujímavými ľuďmi z tejto branže. Teda som získala nové kontakty, naučila som sa správnu pôdzu, možno ladne tancovať. No aj to je dôležité. Skákať na trampolíne, pravda. Áno. To sa ti zíde v živote vždy. Jasné, tak... jasné. Hlavne v tej právnickej branži, ak teda raz... No a teda čo, išla by si, pôjdeš do Slovenska, tak sa spýtam na ďalšiu súťaž, takúto krásu? Keď budem staršia a vyspelejšia, tak by som možno ešte chcela skúsiť casting na Miss Universe Slovenskej republiky. Mhm. No tak sú aj rôzne iné, potom ďalšie stupne Miss Moletka, Miss Mama, Miss a tak ďalej, takže ty máš ešte kam celý život. No, ako sa vyviniem. Jasné, jasné. Dobre, tak nech sa ti darí do života, nech sa ti splnia tvoje sny a plány a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.